Kedvešné Romňale, kedvešné Romále. Dnes s vami oslavujeme Medzinárodný deň Rómov, ktorý je symbolom vášho úsilia dosiahnuť rovnoprávnosť. Pri jeho príležitosti som dnes plánovala prijať Rómov a Rómky, ktorí robia veľa dobrého pre Slovensko. Chcela som sa im poďakovať a pokračovať v našom úprimnom dialógu, ktorý je tak potrebný pre vzájomné porozumenie a spoluprácu. Práve stretnutia s vami, s rómskymi študentmi v Prešove, omamami a obyvateľmi osady v Zborove, umelcami v Banskej Bystrici či starostami v Košiciach a v Rožňave ma utvrdili v presvedčení, že na Slovensku existuje energia, chuť aj skúsenosti, aby sme ho spoločne menili na také, v ktorom má každý šancu žiť dôstojne. Aj keď sa dnes nemôžeme stretnúť osobne, srdcom zostávame spolu. Zomkli sme sa. Vidím to aj na záberoch rómskych dobrovoľníčok, ktoré šijú rúška pre celé obce a kraje. Na fotkách asistentiek zdravia, pomáhajúcich v osadách či zdravotníkov v našich nemocniciach. Palikera v Tumenge, vaš kóda, džana v Mištes, hoj, jeketáne, kóda keraha. Kríza spojená s pandémiou sa dotýka každého z nás. Ale na niektorých dopadá predsa len viac, či už kvôli vyššiemu veku, finančnej situácii alebo preto, že nemá dôstojné bývanie. Viem, že aj medzi vami sú takí a že mnohí sa stretávate naviac aj s predsudkami pre svoju etnickú príslušnosť. Chcem vás ubezpečiť, že som prezidentkou všetkých. Nerovnosti vnímam a chcem byť naďalej hlasom tých, ktorých nie je počuť. Budbacht te sastipen, tumenge savorenge.